Ak sa ti chodidlá pri chôdzi prepadávajú dovnútra, nie sú to len tvoje klenby. Problém môže začínať v bedrách. Keď sú svaly na vonkajšej strane bedier, ako napríklad gluteus medius slabé, nedokážu udržať nohu v línii. Stehno sa vyosí, koleno padá dovnútra a chodidlo sa prepadáva len preto, aby udržalo rovnováhu. Nie, tvoje chodidlo nie je chybné, len hási škody, ktoré vznikli hore v bedrách. Štúdia z roku 2024 ukázala, že ľudia, ktorí trénovali bedrá aj chodidlá, mali výrazne lepšiu silu a rovnováhu než tí, ktorí robili len cviky na chodidla. Ak neopravíš bedrá, prepadnutá klemba sa ti bude vracať a môžeš skončiť s plantárnou facilitídou, bolestiami kolien alebo achiloviek. Začni hneď teraz. Správ pár jednoduchých drillov chodidiel alebo bočnú oporu na aktiváciu bočných bedrových svalov. Keď sa bedra naučia znovu riadiť pohyb, kolená aj chodidla sa sami stabilizujú. Ulož si toto video, v ďalšej časti ti ukážem, prečo rolovanie chodidiel nestačí a ako reálne riešiť plantárnu facilitídu.